Tony reprezentuje mesto Veľký Krtiš a naše rozjebané ulice, bloky. This is a Cinema Beats production. Takmer každé jedno detsko, ktoré má ponďaté detstvo, chodí na ulicu a bere to skurvené svinstvo. Ruky si podá ulicou a hľadá na ulici kamarátov takých, ktorí žijú v tom istom čo on. Za to všetko môžu poďakovať svojim jebnutým rodičom, lebo výchova svojich detí bola o ničom. Yo, Tony. Vždy ich iba bili jak psov, mlátili, to ich donútilo k tomu utekať z domu. A potom došlo k tomu, že každý jeden z nich ochutnal tú vyjebanú skurvenú drogu. Alkohol a drogy ich upokojovali, lebo po každej jednej dávke už netrpeli, ale sa smiali, robili si stavy, začalo sa im to páčiť, no tak si svoj pojebaný život šli si ničiť. Čo ich núti k tomu je veľa dôvodov, prečo deti drogujú, prečo kurvy stopujú, prečo si vlastný život berú jebu. Tých dôvodov je veľa, buď to zapričinia rodičia alebo priatelia. Ľudia nevedia, čím si tieto deti prechádzajú, len ich obchádzajú, sú to feťaci a kurvy tak na ne aj tak pozerajú, ale nevedia, že prečo to robia. Drogy z nich spravili chodiace mŕtvoly, aj keď ešte žijú a srdce im bije. Ale droga ich raz zabije a rodičom jedno je, či im syn droguje, či im dcera stopuje. Ale raz im jedno nebude, keď im dieťa z tohto sveta odíde. Inhalanty ich raz pod zem dajú, sami sa o to postarajú, svoj život piči majú, keď lásku od nikoho nedostávajú. Čo núti 16-ročnú kurvu ukazovať starému degešovi pičku? Pojebala si tým život, lebo už na prsteníku nikda v živote nebude mať obrúčku. Lebo jej zamestnanie je robiť v meste kurvičku, takto si na ulici zarába, že si svoje telo predáva a s vlastným životom zahráva. Ide si svojou prácou a robí si ju dobre, ale čo bude mať z toho, keď na pohlavnú chorobu zdokne? Takto si terajšia mládež ničí životy, že berú drogy a fajče skazené kokopy, ale čo ich tomu núti, nevie nikto, iba len oni. Čistú a holú pravdu nedokáže presne opísať ani len Tony.